som Metron. Áno, presne tak. Som Metron. Áno, Metron. No a teraz sme sa dohodli, že nájdeme, ktorá je najkrajšia maska. Takže maska, áno, bo 19. februára uskutoční sa na ZŠ Karpatsku, jak sa volá, karneval. Áno, karneval. No, takže ideme na to. Popisku môžete mi povedať, aká je najkrajšia. Takže poďme na to. Ako prvá je Batman. Poďte trošku na svetlo. Kde je svetlo? Tu sa postavte. Dobre, môžete ísť, hej. Potom je tu príšerka. Choď. Hulk. Dobre, môžete ísť. A Indiánka, ktorá sa mi najviac páči. Ktorú aj vidno. Aj vidno. No a posledné, maska je normálny človek. Nahnevaný človek. Áno, a v popisku videu môžete napísať, že ktorá bola najkrajšia. A teraz každý sa vám predstaví. Ja, Patrik Demeter. Toto? Ja, Milančonka. Toto? Milan Horvát. Mišo Horvát. Sára Horvátová. Ona je taká milúčka. A ešte raz mňa. A nie je moja frajerka. No. A teraz... Je to moja sestrinica.